Ahojte priatelia. Mávate aj vy niekedy pocit, že vzťahy sú náročná životná disciplína? Ja vás chápem. Špecificky náš intímny vzťah nám na jednej strane dokáže priniesť intenzívne nádherné pocity, ale na druhej strane nám ten istý vzťah dokáže vyvolať extrémne nepríjemné pocity. Že nás ten človek nemá rád, že nám nerozumie, že nás nechce, že nám ubližuje. To asi poznáme všetci. A ten dôvod, prečo to tak je, a tiež riešenie, čo sa s tým dá spraviť, tak aby sa zmiernila a zredukovala tá negatívna stránka, aby sme sa v našich vzťahoch mohli cítiť príjemne, vzájomne a spoločne. To vám vysvetlím na vzťahovom workshope, kde vám ukážem základné psychologické princípy, ktoré fungujú skutočne výborne. Pokiaľ máte záujem posunúť váš vzťah na diametrálne inú úroveň kvality, než ste boli zvyknutí doteraz. A že ten priestor na zlepšenie v našich vzťahoch máme neustále všetci, to je viac ako isté. Moje meno je Jana Mezovská. Profesne sa venujem rekonektívnemu liečeniu, life coachingu a som lektorkou koučovacej školy. A pomoc ľuďom vnímam ako moje poslanie. Teším sa na vás.